Vláda na Slovensku pred Vianočnými sviatkami sprísnila protiepidemiologické opatrenia. Zatvorili sa takmer všetky prevádzky a od 5. hodiny rána platí zákaz vychádzania až do 1. hodiny nad ránom. Na základe nepriaznivého vývoja epidemiologickej situácie vláda núdzový stav predlžila až do 7. februára. Naďalej sú preto zatvorené takmer všetky prevádzky s výnimkou potravín, lekární, drogerí a prevádzok poskytujúcich služby, ako sú banky, pošty, čistiarne, servisy a podobne. Ľudia sa majú zdržiavať doma a majú si ísť vybaviť iba najnutnejšie záležitosti. Môžu však ísť do prírody v rámci okresu alebo venčiť psa. Slabou útechou sú fungujúce e-shopy, prostredníctvom ktorých sa dá objednať potrebný tovar, ktorý každému domov dovezie kuriér, prípadne ho doručia do výdajného miesta e-shopu. Takéto miesta môžu byť podľa nariadenia vlády otvorené a občania si z nich môžu tovar prevziať. Na základe nárastu pozitívnych prípadov premiér Matovič v nedeľu 17. januára vyhlásil ďalšie celoplošné testovanie, ktoré je teraz screeningom a trvá 9 dní od 18. do 26. januára. Gro testovania sa však koná počas víkendu 23. a 24. januára, kedy sa do testovania zapoja všetky obce a mesta, aj tie, ktoré bežne nemajú zriedené mobilné odberové miesta. Okrem masívneho testovania sa počíta aj so sprísnením zákazu vychádzania potvrdenie o negatívnom antigenovom teste bude väčšina ľudí totiž potrebovať nielen na cestu do práce, ale aj na úrad, do banky, na poštu či dokonca do prírody. Do prírody bez testu budú môcť ísť iba deti do 15 rokov a seniory nad 65 rokov. Na cestu do potravín, drogérie, lekárne alebo venčiť psa do 1000 metrov od domu test potrebný nebude. Po tomto kole testovania vláda rozhodne, ako budeme postupovať ďalej. Obecný úrad v našej obci funguje od 4. januára stále v obmedzenom režime. Vybavíte iba najnutnejšie veci v čase od 7.30 do 15. hodiny. Občania nemajú povolený vstup na jednotlivé oddelenia úradu, mali by preto použiť mailovú alebo telefonickú komunikáciu. Z k zákazu vychádzania je vhodné v úrade osobne vybavovať iba dokumenty spojené s úmrtím príbuzného. Knižnica je aj naďalej až do odvolania zatvorená. Požičané knihy budú môcť čitatelia vrátiť po skončení obmedzení. Naďalej sú zakázané aj návštevy svätých omší v kostole a obmedzenia sa dotkli aj pohrebov sobašov a krstov. Na nich môže byť okrem osôb vykonávajúcich obrad prítomných maximálne 6 ľudí. Materská škola je otvorená iba pre deti rodičov pracujúcich v kritickej infraštruktúre a pre deti rodičov, ktorí nemôžu vykonávať prácu z domu. Je to takmer 30 detí z našej obce. Oba stupne základnej školy sa učia dištančne, do školy teda nechodí ani prvý stupeň a všetci žiaci školy majú online vyučovanie. Minister zdravotníctva krajčí vidí najbližší možný termín otvorenia škôl 1. februára. Všetko však bude závisieť od vývoja situácie. V prípade, že by sa školy otvorili, budú testy pravdepodobne potrebovať aj žiaci. To však budú podľa situácie riešiť minister školstva a minister zdravotníctva.